Иди, исцелись я, мы чисты не от всякие скверны, и спаси блаже души наша, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Святый Ян Конштадтский говорит, воли смерти Иисуса Христа за целый свет стои целый свет. Дяка тейто смерти, же за нас умрел Иисус Христос, дяка тому еще стои целый свет. А без погнутия тенто свет уж стои только сторочи и тисячрочи. Je to vďaka tej chvíli, keď za nás zomrel Kristus, nevinne, aby nás vykúpil. Vďaka tomu je Boh dlho trpezlivý voči všetkým ľuďom, aj hriešným, aj nezákonným, aj rúhačom, aj zrádcom viery a cirkvi. Vďaka tomu, že za nás Kristus zomrel na kríži, ešte peklo neroztvorilo úplne svoju strašnú tlamu a nepohltilo nekajúcnikov, ako je napísané v Evanjeliu. Choďte odo mňa prekliaty do ohňa večného a pôjdu títo do múky večnej. Toto všetko sa ešte nestalo vďaka tomu, že za nás Kristus zomrel. Dostali sme šancu ešte veľa rokov sa kajať a modliť jeden za druhého, preto máme za dušné soboty, kedy sa modlíme za zosnulých, ešte kým nie je strašný súd, aby sme ich vymodlili pre nich spasenie a zachránili ich od pekla. Tie za dušné soboty ja modlíme obrovský význam, lebo Boh ešte dlho trpí, ešte čaká, ešte nám dal šancu vďaka tomu, že Kristus sa tak obetoval. Takže toto hovorí dneska. Dnes sme čítali o svätého Jana Konštadského a teraz trošku o dnešných svätých. Dneska je pamiatka svätých novomučeníkov, čiže ľudí, ktorí sa zomreli za Krista v 20. storočí, v novej dobe. A je ich v Rusku, je novomučeníkov rosijských. A takisto ispovidníkov, to znamená, kto vie, čo to je ispovidník? Vyznávač. A kto je to vyznávač? Hej, ale v tomto zmysle trošku dačo iné, no? Obyčajný človek, pokud sa čo vie, ale po... Bolo ako učený, ale nebolo. Každý veriaci, ak máte pravdu, je povolaný k tomu, aby svedčil o Kristovi, vyznalo Krista, to je jasné. Ale pomenovanie ispovídnik sa dáva obzvlášť tým, špeciálne tým ľuďom, ktorí vyznali Krista tým, že boli mučení a nezradili, hoci neboli úplne zabití. Tí, ktorí boli úplne zabití, nazývame ich mučeníci. A tí, ktorí boli mučení, ale nezabití, sa volajú ispovídnici, vyznavači. No. Takže dneska je aj pamiatka jedných, aj druhých. Dokopy ich bolo tých umučených, zabitých za vieru v 20. storočí okolo 400 tisíc. 400 tisíc pravoslavných kristianov položilo vieru položilo život za svoju vieru a nezľakli sa, nezradili a vydržali až do konca. Je to viac než za všetkých 2000 rokov predtým. Čiže odkedy novozákonná naša christianská cerkev existuje, odkedy Kristus zomrel, za všetky 2000 rokov nezomrelo toľko, ako za v 21. storočí. Nebolo umúčených toľko veriaci. No a do tých 400 tisíc patria hierarchovia diakoni, biskupi, diakoni, kňazi, čtieci, psalmisti, mnísi a mníšky. A plus ešte, keď k ním počítame aj veriacich, tak je to 1,5 milióna. 1,5 milióna ľudí zomrelo za vieru. Opýtali sa ich, že či sa zriekajú Krista,
bola im daná ponúknutá nová práca, nové zamestnanie a tak ďalej, alebo sa nezriekli Krista. Keď sa nezriekli, tak boli zastrelení, alebo inak umúčení. Niektorí boli poliatí zimnou vodou, napríklad na mraze a sa to zamrzli. A všelijakými veľmi rôznymi spôsobmi boli umúčení. No a z týchto 1,5 milióna, alebo teda z 1,5 milióna, bolo vybratých 1500, ktorí boli kanonizovaní za svätých. A tých je dneska pamiatka. Lebo niekedy boli zabití aj takí ľudia, ktorí možno ani boli úplne neznámi. Nikto o nich nič nevedel a ťažko by sme teraz ich aj zrátali vôbec. Čiže takí najznámejší, najvynimočnejší boli vybratí a boli tak svetorečení a proste vyhlásení za svätých. A týchto 1500 približne je dneska pamiatka. Toto číslo sa mení. Čiže nie je to úplne 1500, ono postupne narastá. My tam pridávajú ďalší a ďalší. No a čo sa týka ešte ich životopisov, ani v tom kalendári, z ktorého som dneska bral ikony, neboli ich úplné životopisy, pretože ako nám bolo povedané na konferencii v Kyjeve, ktorá bola práve na tému tejto udalosti, tých novomučeníkov, tie životopisy sa ešte dodneska upresňujú. Takže neboli ešte tak oficiálne ukončené a tak definitívne nemajú ešte svoju konečnú podobu, lebo sa upresňujú niektoré detaily. V niektorých sa zistilo, že bol nepresný rok narodenia, dajme tomu, alebo nebolo napísané presne, do akej školy chodil a podobne. Takže sa tam všetko ešte tak upresňuje a potom, keď sa to dokončí, tak sa potom aj zverejnia ich životopisy. No, takže toľko o dnešných svätých. No a ešte niekoľko takých ikoniek, ktoré zobrazujú túto udalosť, ako oni položili svoj život. Tu je napríklad na známom väzení na Solovkách, kde boli ľudia zastrelení a mučení za Krista. Prosím? Tak, v Solovkách. Teraz tu je v Astrachane, kde bol zabitý, kde boli ľudia zabití pri kresnom chode, to znamená, išli s krížom so zastavami a ich tam postrelali. Čiže v Astrachane sa niečo také stalo. No, potom, tu je smrť kyjevského metropolitu Vladimíra. Ak sa nemýlim, on bol prvý z biskupov, ktorý bol zastrelený. Potom boli zastrelení všetci ostatní, alebo uväznení, nie všetci boli zastrelení, ktorí boli uväznení, ale na katedre, teda slúžiť ako biskup, boli ponechaní spomedzi viac ako 100, 4. Čiže len 4 biskupy v celom Rusku boli ponechaní, ktorí mohli slúžiť, a viac ako 100 boli uväznení alebo zastrelení. No a prvý alebo jeden z prvých bol práve kyjevský metropolita Vladimír. No potom, tu je taký typický, alebo taký bežný postup, ako sa zabíjali kňazi. Kňaz bol vzatý z liturgie, aby bolo dôkaz, že robil nejakú činnosť, ktorá bola neželaná, nežiaduca. Počas liturgie bol odvedený a najčastejšie buď za chrámom, alebo za farskou budovou bol zastrelený aj za svojou rodinou. Takže tam je matúška aj s deťmi. Takže veľmi často sa to takto spolu celá rodina vystrelala v tom čase. Sú toho aj svedkovia ešte niektorí žijúci. Môj otec, keď bol študovať v Petrohrade, stretol jedného z tých, ktorí striedali. Hovoril mu, že zabil tisíce takých. Ako bol slovec reštaurácii. A on povedal, že ja som taký zastrelil tisíce. Nejako bohoslovcov a čo sa priznal, že sa priznal, aj s tým chváli. No a teraz, keď sme boli v Kyjeve, tak prišiel za mnou jeden pán, taký starý pán, a hovoril, že on bol 10 rokov v Gulagu a teraz robí také jak prednášky alebo stretnutia s mladými ľuďmi, aby vedeli, čo sa vtedy stalo. No a hovoril, že keď bol tých 10 rokov v Gulagu, ešte predtým mal veľký problém, že nevedel hľadovať, keď niečo nemal čo jesť, tak strašne ho to vedelo úplne odstaviť. No a že v tom Gulagu sa tak naučil hľadovať, že s tým takmer nemal žiadny problém. A potom, keď končil jeho väzenie, takmer teda to 10-ročné, tak
začal štrajkovať dokonca tým, že si ešte zvýšil hladovku. No a dosiahol to, že v roku 1984 alebo 74 to bolo, sa mu podarilo dosiahnuť, že k nemu pustili prvýkrát za celé dejiny 20. storočia od roku 1917 kňaza s príjmaním. Takže sa nejako dobil toho, že mu pustili k nemu kňaza s príjmaním, ale potom postupne začali pustiť aj ďalší. Takže sa to tak trošku začínalo uvoľňovať. No, tu je odstranenie mošti z Divejovského monastiera vo Serafimovskej pustine, teraz presne Sarovskej. Mošti svätého Serafima Sarovského vyniesli tých preč, aby sa ľudia nemohli prísť k ním modliť, no a mníchov vyhnali z monastiera. No, tu je ikona, čo urobili prakticky to isté s mošťami svätého Sergia Radonežského v Sergiovom posade pri Moskve. Premenovali ešte Sergiov posad na Zagorsk, že by to ani nepripomínalo ani názvom ten monastier. No a mníchov tiež vyhnali. No, tu je... mala by to byť kňažná Jelisaveta, kňahyňa Jelisaveta, a potom celá carská rodina bola, určite to viete, poznáte, zastrojená v pivnici. Jej zavolali, že ich idú fotiť. No a tam potom, keď prišli, sa zhromaždili všetkých zastrojov. No a nakoniec posledná ešte ikonka, usmrtenie prepodobnou mučeníkov a ďalších v Butoli. Myslím, že to je v Rusku. Nejaký človek mi tam podarovali ikonu mučeníkov rúských. Nemám teraz pri sebe, takže tam boli takí proste rôzni ľudia tiež usmrtení a zasypaní do jamy, je tak na ikone to zobrazené. Taká jama, kde boli v takom hromadnom hrobe nejakom zhromaždení. No, takže to je o dnešných svätých. A teraz ku Kyjevu. No. Tam, kde pôjde hudba. A do Kyjeva sme išli... To je fotka cez sklo. Autobusom. Hej, ďakujem krásne. Meteorica bola strašná, fúkal vietor, snežilo celé Tatry a potom ďalej v Krakovu prestalo snežiť. Aj v Kyjeve bolo veľmi veterno a snežilo a zažili sme dokonca takú nepríjemnú udalosť, že jedna taká pani staršia išla už preč z monastiera, tam išla po takej cestičke, my sme čakali tam na taxi. No a spadla na takom retardéri, sa pošmiekla, viete, to je spomaľovač, čo je na ceste. Stúpila na ňo, on bol asi šmikľavý. Spadla, tak ju skrutilo, taška išla jedným smerom, čiapka druhým smerom. Viac si sa nemohla postaviť. A keď prišla sanitka, konštantovala, že mala zlomenú stehennú kosť. Takže tak veľmi, veľmi nepríjemné to bolo. Veľmi hrdinsky to znašala. V podstate ani nekričala, ani neplakala, neviem, čo by som ja robil. By som mal stehennú kosť zlomenú, ešte sme ju posunuli trošku ďalej, nám kazali tí, čo prišli, že ju posadte, aby nesedila na hrade. Nemohla s tou novou pohnúť, sme ju posunuli. Ona len stále hovorila, že ju na vracanie, na taký šok z toho. A čo bolo zaujímavé, keď zavolali vratníci v Lavre, vratníci sanitku, prišla, myslím, že necelá minúta. Trvalo. Musela byť niekde poblízku. Takže dali asi vedieť, že je taký prípad na také a také ulici a sa to hneď chytila toho najbližšia sanitka. Takže možno za 3-4 minúty bola na mieste, bolo také zaujímavé. A tiež aj to, že keď sme volali taxík, tak nikdy neprišiel dlhšie než za 3 minúty. Čo my tu na, niekedy si myslíme, že kto vie, aké máme my tu na perfektné služby, ale nebo sa stalo v spiske, že som čakal aj 3-4 hodiny a nakoniec prišiel nikto. Alebo pol hodiny som čakal a podobne, že to je také zvláštne. No, takže tak nám to nejako začínalo. A potom sme išli cez rôzne mesta, hej, tu je Žitomír, a ďalej smerom do Kyjeva, tu už do Kyjevu.
tam sa len mieša stará výstavba s novou výstavbou aj s bytovkami. No a tu je tá cerkovka, čo som o nej dneska rozprával. To vyzerá, že tam ani pomaly nič nevôjde do nej. Taká malička, ale bolo to tam veľmi krásne. Súba najkrajšie, čo sme zažili v Kyjeve. To sa odohralo v tomto chráme. Okrem toho, že ten Batúška bol lekár a kňaz zároveň, tak ešte jeho nastojateľ, pomocný duchovný, a jeho nastojateľ bol tiež lekár, a ešte ich vladyka má 3 roky v medicínskej fakulty, takže tak sa tam tak zišli v tej kaponke traja lekári. A slúžia. A to zasvetená bola jeruzalemskej ikone pre svätej Bohorodičky. To je to, pri stanici autobusovej, na to 5 minút. Ulicu nebudú. A metro je? Ani metro sme našli, peši sme našli. No. Chlapcov hneď, neviem, ako Števka zavolali obsluhovať. Ešte autobusom? To nie. Ešte tam. Ten druhý je miestny. Arťom sa volal, Artemi. On hovoril, že volajú, že to je diponomár, ale arciponomár, taký hlavný obsluhovateľ v chráme. No a tu je pesnička prvá, no neodpúšťa ešte, nemáme zvuk, musíme ešte tu dať nastaviť. Zrejme jednou postavenou. Asi nie. Chcete ešte? Časť Kyjeva v centre.
Neveľa až tak. Ja sa znam, že 19 tisíc stala tá veľká, koľko to je? 2000? Nie. 800 eur. 800 eur. To je najväčšia. Neveľa. Najväčšia 800 eur. Najväčšia 800 eur. A tu neveľa. Nie. Tu na náš cerk. A tu je taký plech podľa mňa. To je ťažké. No. Tu na ďalšie ešte križíky ku tým. Lebo tam hore si šlite len taká rúrka. A do tej rúrky sa budú vložiť križíky. No, potom sa konferencia rozdelila do tried, už prvé do obeda bolo všetci spolu a potom do obeda. A tam vpravo je Milan Petrovský, je náš doktorant, ktorý potom došiel o pár hodín po nás na aute a ešte na ďalší deň prišiel ďalší študent s celou rodinou. Zus Badiela. Aj také, veriaci rôzne tam boli, sa pýtali, všetko možno, ktoré bolo také zaujímavé. No, tu je už v tých pešterách, tých jaskyniach, kde sú uložené ostatky svätých a kde sa nachádzajú aj staré kelie mníchov. Toto je napríklad kelia mníchov z dávnych dôb, keď žili nie v bežných budovách, ale takto vlastne v podzemí. A spali na tých lehátkach, alebo kameňoch, na tých skalách. Kameň, to bolo. Určite. Ale zima tam nebola. Dokonca pri vstupe do pešte sú také vešiaky, kde si odložíte kabát, lebo no, dole by ste nežiť za horúce. Ťažko sa odísť po čosti. Možno proti požárne opatrenie tam je na pešte. No, ničo nemôže zhoriť, ani keby neúčo. Sa stalo. Bolo veľa moští ostatku svätyni, ktorí majú tak ruky odkryté, len tam blesk trošku zaslania. Majú odkryté ruky, zachované, hej, všetko prsty, všetko tam vidno, presne ako práve vyschli. No a také chrámiky, tam je veľa takých rôznych chrámov v tých pešerách, kde sa slúžia liturgie. Tam aj keď sme boli, my sa tam jedna liturgia slúžila. A pomerne veľa ľudí tam bolo, sadili celý ten priestor, ešte po chodbách sedeli na zemi, tam ľudia sa modlili. No a my sme využili takú prázdnu jednu cerkovku na spovedanie, tam vyseli rizy, tak som to využil, som to spovedal tých chlapcov, čo boli s nami. No, také chodbičky, hej, ako hovoríte, sa ťažko minúť, tak asi možno
60 cm majú na šírku, že tam boli ešte za sociálnych mladých. No tu je Kliment Rímsky, Kliment Ochrický, tak náš sviatý. Vonku, nie, v chráme ich sochy nemôžu byť, ale mimo chrámu sú také umelecké diela, tam je Kliment Ochrický. Veľa takých chrámikov, všelijakých tam je, to je rúk. No a toto je vo vnútri cerky, kde sa zrušilo v 5. ráno s vladíkami, bolo asi 9 vladíkov a veľa kňazov veriaci. No takže tam bola liturgia v černom učeníku, potom sme si trošku zakusili, keďže bol postný deň, tak je niečo obyčajné. No a potom pokračovala konferencia po obede s ďalšími prednáškami. Kontakty sme si povymieniali s jeden s druhým. No a potom po ceste naspäť sme sa zastavili v Krakove. V Krakove je taký chrám presne ako náš v dome v centre mesta, na prvom poschodí. Len majú trošku vyšší strop, tam v tej oltárnej časti. Tam, kde je loď, nie je vyšší až tak veľmi, ale tam, kde je oltárna časť, tam je ešte hodnejšie preborali, ale dva takú loď. Takže tam je trochu. Dobre to vyzerá. No a ešte pred dvoma rokmi to bolo také dosť ošarpané, ale teraz to všetko krásne opravili, nové omietky, nová podlaha, nové osvetlenie, nové ozvučenie, všetko je tam nové. A hore spieval pekný chor, keď si pustíme na chvíľu. No a bola práve pokajanie, otvierzime dvery. Najprv treba ho krásne dokončiť, všetko je bolo super,
tak musí zostať do konca víka, to sa hovorí v uvisiacky chrámu. A potom, keď Bohu môže začať stávať ďalšie. Najprv dokončme ten a potom, keď nás bude toľko, že sa nepomestíme, Božou pomocou dúfajme, že sa pustíme do nového. Oni zatiaľ ešte majú len pozemu nižiaci. A teraz odmýšľajú, že ako asi by mal vyzerať, a to je pravdepodobne víťazný projekt, že asi tak. Čo by niečo vedel ku Kyjevu povedať ešte? Aké máte zažitky vy, čo ste boli v Kyjeve? Bola som tam, ale bol tam len samý Lenin. V tom čase, hej. Sam Lenin tam, no, tak zvej, ktorá má práve. No, to je to sobotná, vieš, ale tam sú dve, my sme len vyjadli druhé miesto. Ešte boli tam u nás Takže tak, to je všetko, modlitva. Dostojno je s ťažkou, Synu, Bože, Ty ťa pomáhaj, Otcu, Kristu, Bohu, i Lene, Boročnú, i Mater, Boha našeho, keď se zvišu, Herubim, i Slavnišu, i Besamenia, Serafim, Vedi slimnija Boha slova ročuju, sušuju Bogorodicu ťa veličaju. A Otcu i Synu i Svjatomu Duhu i nemi i prisno i vo viki. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Molitvami Svjatog Otec naših, Gospodi Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Spasi, Gospodi.